strach z toho, že vyzerám škaredo. Ten strach ma skutočne, mám z toho, každý deň, keď sa pozriem do zrkadla, pozriem sa najprv teda, ako Milo naznačia na svoje deti, hovorím si, dobre je, dobre je, pozriem do zrkadla, niekde sa stala chyba. Idem zase do isky pozrieť na tie deti, Hugo, ty si ale krásny chlapec. Lea, zlatíčko, Lenka, krásavica. Pozriem zase do zrkadla, v kúpeľni vidím, niekde sa stala chyba. Potom jedného dňa zaklope niekto na dvere. Otvorím dvere, pozerám. Pošta. Toto som niekde videl. Lepšie. Prosím vás, čo ste tu bol viackrát predtým alebo niečo podobné? Nie, ja som tu nebol, ale pošta. Teba, počkaj, Hugo, Lea, Pošta, Lenka, idem si to vybaviť. Ďakujem.